teréne sme sa pozreli, ako občania komunikujú a poznajú svojich poslancov. Pýtali sme sa v ankete, ako sa volá starosta Petržalky, ako sa volá primátor Bratislavy a ako sa volá župán Bratislavského samosprávneho kraja. A toto sú výsledky. Prezraďte nám, vy ste z Petržalky? Áno. Takže určite budete vedieť, ako sa volá váš starosta? Áno, pán Hrčka. A viete aj meno pána primátora Bratislavy? Pán Valo. A ešte župana? Droba, pán Droba. Nevadí. A prezraďte nám, či poznáte, alebo vymenujte aspoň troch poslancov z Petržalky. Takto politicky angažovaný nie som, to mi je ľúto. A myslíte si, že zatiaľ tá komunikácia občan versus poslanec je adekvátna, je v poriadku, alebo chceli by ste to zlepšiť, aby boli možno poslanci viac otvorení a vnímali nejaké podnety zo strany občanov? Ja si myslím, že aktívni sú dosť, lebo konajú sa tie akcie, billboardy sú, ale my tam na takéto veci nechodíme. A možno poznám tie tváre, nejaké to meno, keby ste povedali, ale tým to končí. Ďakujem. Ako sa volá primátor Bratislavy? Pán Valo. Výborne. A ešte jedna otázka. Župan? Droba. Pán Droba. Droba. A dobre, to ste zvládli. A teraz podotázka. Vymenujte aspoň troch poslancov z Petržalky. No, tak to viem jeden. Peter Cmorej. Že prvá otázka, ste Petržalčan? Áno, som. A kto je váš starosta? Jan Hrčka. A kto je primátor Bratislavy? Matúš Valo. A kto je županom? Juraj Droba. A viete vymenovať aspoň troch poslancov z vašej mestskej časti, respektíve z Petržalky? Asi by som vedel vymenovať všetkých, keď chcete troch, tak začneme vicestarostkami, nech to je služobne, tak Lidia Ovečková, Jana Hrehorová a z poslancov Pavol Šesták, Jozef Vidra, Mirka Makovníková Mostná a tak ďalej. Čo by ste poslancom odkázali, alebo čo by mali robiť lepšie a čo by mi naopak ešte, čo robia horšie? Ja som celkom spokojný s týmto zastupiteľstvom, až na zo pár jedincov, takže je to fajn. Prvá otázočka, vy ste z Petržalky? Áno, prosím, pekne. Tak. Tu bývam od 1978. Wow, tak to určite teraz budete asi vedieť, ak sa spýtam na aktuálneho starostu, ako sa volá? Inžinier Hrčka. Výborne, druhá podotázka, poznáte takisto primátora Bratislavy a jeho meno? Počkajte, Valo? Výborne, áno. Matúš Valo a takisto ešte poznáte aj meno župana? Viem, ten vysoký. Taký vysoký. Je vysoký, áno. Juraj? Nevadí. Juraj Droba. A teraz ešte podotázka. Vymenujte aspoň troch poslancov z Petržalky. Jaj. Troch poslancov. No ja to takto neovládam. Nie. Absolutne neviem. A poznáte meno primátora Bratislavy? Valo. Dobre, to už bolo našepkané. A teraz meno župana? Droba. A poznáte a vy viete vymenovať aspoň troch poslancov z Petržalky? Nie. A myslíte si, že v Petržalke zatiaľ všetko funguje tak, ako má, alebo by ste privítali, keby tam bola lepšia komunikácia občan versus poslanci? Moc sa do toho nevidím, takže neviem objektívne povedať. Ďakujeme. Všetko. Tak ste to videli sami. Niektorí občania svojich poslancov aj starostu poznajú, niektorí ešte nie a niektorí by privítali, aby tá komunikácia bola ešte lepšia. Pre televíziu Bratislava, Michal Domonkoš.